Ach, ľudí zemíra. Majte sa tu dobre, kamarádi moji, tu ma nenehajte. S Bohem, lásko, nechme ísť, bude klid. Houk. Ach, Jonathan, mužu, a či len tak z ničoho nič na druhý svet odídeš? Ani sa poriadne neodoberieš? Ani kľúče nevrátiš? Ani žiadnu tajnosť neprezradíš? Však kľúče máš už 2 týždne ty a tajnosť nevím žádnu. Aj keď som ste volal čo zatajiť, ty si mi to hneď odtajila. Otecko, ani Jurka nedočkáš. Napísala som mu a on iste uzná za najlepšie prísť a strestať krivdu. No dobre, dočkám ale pol hodinku. Ale som hladný ako vlk. Kde je klobáska a nôž? A ten Jurko nie a nie prísť. Asi zase meškajú kone. Veď mohol ísť plnokrvníkom. Čo keď ten chodí len cez kúpeľnú sezónu? Vonku prší. No na môj dušu, to bude pohreb. Ešte šťastí, že budem v trúhle. Však ti dnu priložím 2 teplých gatí. Noci bývajú chladné. Dokedy budem ešte čakať? Ja už nebudem čakať. Povedzte mu, že som ho čakal vyše pol hodiny a potom som už musel ísť. No prv, ako musím ísť, ešte musím ísť. Sú tam lopuchové listy. A šetri. Ach, Jurko, keby si len čím prv prišiel. Aj otecka by vyspovedal, aj by to bolo lacnejšie. Mám mu toľko toho hovoriť. O mne, o našom kolektíve, o našom sľube umývať si ruky aj 2-krát do týždňa. A o novej piesni, ktorá sa teraz všade spieva ricom picom. Otec ako si nechodí. Choď ho, dcéra, pozrieť k plotu. Mamička, zaspal. Zaspal? Na stolici? Nie, na veky. Už je tam. Nič si z toho nerobte, pani Jánošíková. Aj vy tam raz pôjdete. Jamu sme mu vykopali poriadnu. Aj s rebliňákom by sa v nej obrátil. Ach, sused, pán grof okoličáni. A mne sa stále zdalo, že iba zaspal. Veď aj chrápal. Pekný mŕtvy bol z neho. Ľudia ho vyzliekli do hola, poumývali mokrou handrou, vyholili do sviatočného, vyobliekali. No, mohol sa ísť aj ženiť. Však ako keby to bolo dnes, čo mi povedal. Víš čo, neondejme sa a veznime sa. Jako by to včera bolo, čo sme za frajerkami chodili. Šumné boli, najmä na šumiaci. Len raz si očkom žmurkol a hneď boli šumiačanky hore nohami. Nuž čo, bol si fešák, báli sa ťa. Slniečko vychodí, môj milý nechodí. Ach, Jurko, keby si vedel, aká som ti bola verná. S Janom, Mišom, Ondrejom. Svet okolo je zlý, neúprosný. Vedie dušu do záhuby. Pán grof ma zavolali a povedali mi, usmej sa na mňa, Anička. Ale ja som sa neusmiala na prvýkrát. Koľkokrát som ťa len mastila. Pamätáš? Stačilo, aby si povedal čo len slovíčko a hneď ťa aj 7 priväzovali na dereš. Horšie však bolo, keď si ich popriväzoval ty. To ich už ani odväzovať nemuseli. Po večeroch si brúsieval valašku a kúl si plány. Potom si pokropil plod mojej pánskej záhrady a išiel si spať. Bolo, že to radosti, keď som počala Jurka. Nechcel si veriť vlastným očiam, lebo nebolo nič vidno. A po 12 mesiačikoch bol tu on, Jurko. 10 kilo 20, aj s váškou.
Pamätáš, Jonatán, ako sme ti prerobili kosu aj na druhú stranu? Aby si do dvoch strán kosil. Pohrozil si nám kosou, my tebe smrťou a tak